Keď prípad začala vyšetrovať polícia, neobjavili démonické posadnutie. Urban legends, čiže mestské legendy, sú taká moderná alternatíva ku klasickým mýtom. Spoločnosti sa z generácie na generáciu tradujú a postupne vyvíjajú bez spoľahlivých dôkazov. Zabudnite na vodníkov a drakov, tu sú top 3 legendy modernej doby, ktoré sa reálne stali. Denverský Spider-Man. Na začiatok trošku paranoje. Cítili ste sa už sledovaní vo vlastnom dome? Presne takým pocitom si prechádzala vdova v Denveri krátko potom, ako jej pri vlámačke zavraždili manžela. Po nociach sa nevysvetliteľne hýbali veci, mizlo jedlo a domom sa šírili zvuky spolu s odporným smradom. Po meste sa rozšírili príbehy o strašení ducha zosnulého manžela a vdova sa odsťahovala. Až po roku polícia objavila zdroj strašenia. Vrah nikdy neopustil miesto činu a ubytoval sa v škáre v podkroví. Chodil von len v noci, kým vdova spala a za celú dobu sa ani raz neumyl. Fialový aký. Okolo Liverpoolu sa v 80. a 90. rokoch minulého storočia šírili príbehy o obrovskom černochovi, ktorý prenasledoval mladých mužov. Zastavoval ich na ulici, obchytkával im svaly a požadoval, aby pred ním drepovali. Každý to považoval za strašidelnú historku pre deti, než reálne nezatkli 2-metrového bodybuildera Akinwaleho a súd mu ako prvému človeku v Anglicku nezakázal obchytkávať alebo merať svaly okolo idúcich. Bohužiaľ zákaz nedokázal dodržať a skončil vo väzení. Strašenie po tasmánsky. V meste Hobart v Tasmánii sa roky tradovalo, že v jednom dome na predmestí straší. Hocikto sa tam nasťahoval, do pár dní zošalel a v hrôze utiekol. Keď prípad začala vyšetrovať polícia, neobjavili démonické posadnutie, ale durman rastúci nad vodnou nádržou. Táto rastlina je extrémne jedovatá a spôsobuje stavy, kedy človek nedokáže rozoznať medzi realitou a halucináciou. V stredoveku na nej bylinkárky tripovali v podobe lietajúceho balzamu, ktorý si do kože vtierali palicami. Inak presne z tejto praktiky pochádza známe vyzobrazenie čarodejníc lietajúcich na metlách. Ak sa teda nájomca napil vody z kohútika, dostal delírium šialenstva úplne zdarma. Pokiaľ ťa bavia podobne temné príbehy, sleduj ma pre viac.